som veľmi rád, že tieto deti, ktoré svoj voľný čas trávia s nami, vidia rodičia, že s vami pracujeme, určite vás podporíme vo všetkom. Viete dobre, že keď máme nejaké akcie, ste štedro odmenení za tú vašu snahu, že sa snažíte žiť tu s nami, správate sa slušne, čo dneska je zriedkavý jav, ale naozaj ste skvelá partia a ja som tomu veľmi rád. Chcel by som aj odmeniť touto cestou našich, jak sa hovorí, nerád používam to slovo sponzor. Sú to ľudia, ktorí svoju energiu vlastne venujú do vás. To si treba vážiť, to si vážte, ja si to vážim tiež, lebo to nie je maličko v dneskajšej dobe, aby niekto cudzí myslel na iné deti, keď majú toho dosť doma. Takže ja si myslím, že si zaslúžia tí, ktorí nás podporili, či už túto dnes, alebo v minulosti, alebo v budúcnosti nás podporia. Dúfam, že nás podporia. Veľký potez od vás, deti, to si zaslúži. A samozrejme pri tejto príležitosti týchto oslavy 10. výročia by sme aj radi odovzdali takú malú pozornosť. Viem, že to nie je nič také veľké, ale pre nás to znamená dosť. Čiže ja by som odovzdal ďakovný list za našu podporu detskému rybárskému krúžku aj takúto malú pozornosť, ktorú už vy máte pripnutú, lebo to je vaša stupenka, že odovzdal užší odznak. Aj ďakovný list tak pre samosprávu, takisto pre tým osobne, lebo naozaj robíš pre nás dosť. Ďakujeme veľmi pekne. Taktiež by som poďakoval tiež, stačilo povedať, jedno slovo stačilo a podporil nás tiež francúzskej pekárne pán, ktorý bez slova a dokonca nám aj ten chlebík priniesol, aj tie rožky nám priniesie, takže myslím si, že zaslúži si on ten potles. No a dnes by sme mohli povedať, že oslavujeme aj 5. výročie vlastne, že fungujeme pri našej miestnej organizácii Slovenského rybárskeho zväzu Štúrovo, ktorí nás tiež podporujú, myslím si, finančne a tiež máme tú podporu v tom, že vlastne na ich rybníkoch môžeme loviť ryby, máme v dispozícii ich chatu. Takže som poprosil predsedu, aby prišiel, neskovávaj sa tam za nich. Ďakujeme veľmi pekne. Ako som hovoril, máme tu partnerov z detského rybárskeho krúžku Čierny nad Tisou, u ktorých sme boli, tuším, pred 2 týždňami. Tá spolupráca je naozaj vynikajúca. Na to, že nás delia dosť veľa kilometrov, je to vyše 300 kilometrov, ale akože na tej spolupráci to nie je vidieť. Som tomu veľmi rád a preto by som poprosil predsedu tej miestnej organizácie a aj zároveň aj vedúceho krúžku Čierny nad Tisou, Pána Tomáša Fejka. Nepoviem ti titul, lebo by sa ťa báli tu na, takže no a teraz sa dostanem tomu najhlavnejšiemu. Nie, že by ostatní neboli dosť hlavní, ale máme tu jedného pána, ktorý s našim krúžkom napriek tomu veku, že už je v tom pokročilom veku, keď už ako malé dieťa po obede spí a viac oddychu potrebuje, ale vždy si nájde čas na tie najmenšie deti, aj na tie väčšie deti a môžem akože s dôverou mu zveriť aj tie detičky, ktoré sú tu. A dá sa povedať, že dlhodobo pracuje s mládežou, je to vlastne aj pedagóg. A myslím, že aj deti si ho vážia, aj ho rešpektujú a preto by som poprosil pána Gézu Letanga, aby som prišiel. Dneska deti pánajú na mňa pozor. No áno, lebo už som hovoril, že už ty len mliečko piješ, zuby nemáš, ale si dobrý chlap. No, takže teraz sa dostávame k tomu, že túto krásnu tortu musím zničiť s ťažkým srdcom, ale o to väčšou radosťou. Ak by som ešte mohol? Môžeš. Tak v prvom rade v mene miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Čierny nad Tisou, v druhom rade v mene mesta Čierna nad Tisou a našej primátorky mesta pani Žižinky Vodajkovej, ktorá sa ospravedlňuje, nemôže tu byť. Ale v neposlednom rade aj v mene detského rybárskeho krúžku Čierny nad Tisou, a o to možno ešte krajšie, by som poprial
našim oslavencom dneska, detský rybársky kružok Tretiaci, veľa zdravia. Veľa pevnej sily vedúcemu krúžku pánovi Štefanovi. No a možno ďalších 10 rokov, to je na úkor zase rodiny, čo je neúprostné množstvo času. A my možno dvaja o tom vieme a vedia o tom aj ďalší vedúci krúžkov. Všetko najlepšie. A v mene týchto, ktorých som vymenoval, ak by si prijal od nás takú maličkú pozornosť na pamiatku, a keď sa na to pozrieš, tak krásne. Ďakujem veľmi pekne. Paráda, krásne. No. Tak. Teraz by som sa dostal k tomu krájaniu tortu. Ja viem, deti sa tešíte, ja sa teším, lebo mám rád tortu, aj trošku s ťažkým srdcom to krájam. Ale prvý rez je môj. To si dovolím povedať, že je môj. Každý z tej torty dostane. Cíťte sa u nás dobre na tomto tábore a naši hostia dnes nech si odnesia od nás pozitívne a krásne chvíle, na ktoré budú veľmi radi spomínať. Takže sa pustím do tej torty a tí naši najmenší budú tí prví, ktorí z tej torty okoštujú. Každý si zoberie jeden tanierik, taký umelý potom, a pustíme sa vlastne do toho.